Dnes je slávnostný deň vašej lásky. Čo je to láska? Láska je obeta, sila, nádej, odpustenie. Láska je zmyslom všetkého a bez nej nič nemá zmysel. Lásku nemožno dokázať, pretože láska nemá logiku. Je ako vietor, nemožno ju vidieť, ale len cítiť. Jedno príslovie hovorí, že láska aj hory prenáša. Ak nosíme niekoho vo svojom srdci, dokážeme sa pre neho obetovať, zrieknúť sa vlastných záujmov len preto, aby sme toho druhého urobili naozaj šťastný. Premiete váš každodenný spoločný život na slávnosť, ktorú dnešným dňom začínate.